Dobrý deň, pozdrav pre všetkých piatákov, ktorí sledujú vysielanie pre piatákov cez televíziu. Ja som Ivan Ječmen, profesor matematiky a dnes vám pomôžem zvládnuť jednu novú lekciu, ktorá sa volá rovnice so sčitovaním a odčitovaním. Prvne, než počneme, musíme si zopakovať najvážnejšiu vec. A to je, čo vôbec znamená riešiť rovnicu a čo je to vôbec riešenie rovnice? Riešenie rovnice predstavuje každé číslo, ktoré keď sa dosadí na miesto neznámej rovnice, dostane sa správna rovnosť. Ako čo tu môžete vidieť, napríklad, ak máme x plus 8, že sa rovná, x plus 5, že sa rovná 8, v tom prípade riešenie 3 je jediné riešenie tejto rovnice. Kým z druhej strany, ak máme rovnicu 2 minus x, že sa rovná 5, v tom prípade taká rovnica nemá riešenie m množine n. Tuto normálne môžeme mať rôzne kombinácie. No, to, čo je pre nás najvýznamnejšie, je jedna najzákladnejšia rovnica, ako čo je napríklad 8 plus x rovná sa 12. V takomto prípade neznámy sčítanec je x, znamená na ľavej strane. Po riešenie prídeme najľakšie na ten spôsob, že jednoducho od súčtu odčítame známy sčítanec osmičku, znamená osmičku prehodíme na druhú stranu a dostaneme, že x rovná sa 12 minus 8, to jest x rovná sa 4. V tom prípade, na tomto jednoduchom príklade s celými prirodzenými číslami, veľmi ľahko prichádzame po pravidlo. V prípade, že máme neznámeho sčítanca, po riešenie prichádzame tak, že od súčtu odčítame známeho sčítanca. Pozrime si napríklad na ukážkové príklady. V príklade 1, kde máme príklad s desatinnými číslami, máme x plus 3,74 stotín, že sa rovná 12,59 stotín. Normálne, že teraz týchto 3,74 stotín prehodíme na druhú stranu. A po riešenie prídeme tak, že 12,59 odčítame 3,74. Výsledok je 8,85 stotín. Druhý ukážkový príklad týka sa zlomkov, kde máme zmiešané číslo 2,5 plus x, že sa rovná 10,3 štvrtiny. Máme celkom istý prípad ako doteraz. Známy sčítanec prehodíme na druhú stranu. A teraz 10,3 štvrtiny odčítame 2,2 štvrtiny. Ak sa spýtujete, skadia teraz máme týchto 2 štvrtiny, to je preto, že týchto tu jedna pola, ktoré vidíme tuto, sme prehodili na druhú stranu, rozšírili s dvojkou a prakticky sme dostali štvrtiny aj v jednom, aj v druhom čísle. Teraz odčítame 10 minus 2 je 8 celých a 3 štvrtiny minus 2 štvrtiny je 1 štvrtina. Riešenie je 8,1 štvrtina. No, takto v rozprávke to vyzerá veľmi kľudne, no keď my máme vypočítovať, potom tu už máme jednu celkom druhú vec. Pozrime si napríklad príklady, znamená skletovej knihy na strane 157, úloha 3. Zoberieme napríklad úlohu pod A, 2,4 plus x rovná sa 3,05. V tomto prípade známy sčítanec 2,4 prejde na druhú stranu a x sa bude rovnať 3,05 minus 2,4. Týchto 2,4 sa môže napísať ako 2,40. Prečo vôbec dopisujeme túto nulu? Túto nulu dopisujeme preto, že v tomto prípade máme dve decimály, práve preto aj tuto musíme mať dve decimály na pravej strane. Najlepší spôsob zaočítať takéto čísla je do stĺpca, kde napíšete 3,05 aj 2,40 a počnete odčitovať. Prvé odčítanie vôbec nie je problém, 5 minus 0 je 5. No, tuto už nadchádzame na problém, lebo je 0 menšia ako štvorka a toto sa odčítať nedá. Skrze toho musíme požičať a tuto zostane 2 celé a keď prehodíme 1 celé poza desatinnú čiarku, tuto sa stvorí desiatka.
Teraz je už ľahko. 10 minus 4 je 6. A 2 minus 2 je 0. Čo znamená, naše riešenie bude 0,65. Toto by bol príklad, ako sa robí s desatinnými číslami. No, ideme zobrať jeden príklad so zlomkami. Napríklad tento pod C. X plus 4,1 pola rovná sa 9,3. Takže moment len, zotrieme trošku tabuľu. A ideme urobiť nasledovný príklad. X plus 4,1 pola rovná sa 9,3. V tomto prípade znovu známy šítanec prejde na druhú stranu, pritom premení znak a máme 9,3 minus 4,1 pola. Tu už máme trošku zložitejšiu vec, pretože nemôžeme odčitovať pečiny a polovice. Skrze toho musíme nájsť najmenší spoločný násobok. V takomto prípade je to veľmi ľahko, lebo 5 a 2 sú prvočísla. Pre prvočísla sa NSN nachádza na ten spôsob, že sa jednoducho vynásobia a v tomto prípade dostávame 10. Takže x rovná 9,6 minus 4,5. Podľa pravidla, ako ste sa učili na minulej hodine, ako sa odčitujú zmiešané čísla? Najprv sa odčítajú celočíselné hodnoty, znamená 9 minus 4 je 5, a teraz 6 minus 5 je 1. Pred cvičbu vám nechávam, že by ste si urobili skúšku aj jedného, aj druhého príkladu. To, čo my teraz obrobíme ďalej, sú nasledovné prípady, a to je, keď máme neznámy menšenec. Tuto je dosť podobná rozprávka ako v minulom prípade. Menšenec, ktorý je neznámy, je prvý. Menšiteľ je hneď popri ňom štvorka, ktorú, keď prehodíme na druhú stranu, dostaneme, že rozdiel plus, znamená tento menšiteľ, dáva nám to naše neznáme číslo x. V tomto prípade 8 plus 4 je 12. Znamená, čo by bol algoritmus riešovania? Neznámu x dostaneme tak, že sčítame rozdiel a menšiteľ. Pozrime na ukážkovom príklade, ako to vyzerá. Pri napríklad príklade, keď máme desatinné čísla, aj keď máme zlomky. V tomto prípade x minus 6,4 je 5,72. Čo znamená, keď 6,4 prejde na druhú stranu, 5,72 plus 6,4 je dokonca 6,40. Toto, keď sa sčíta, je 12,12. Pri zlomkách je normálne trošku zložitejšia vec, hoci sa tento príklad opiera na tento príklad, čo sme robili teraz. Tu sa robí o tom, že keď prehodíme týchto negatívnych 2,1 pola na druhú stranu, budeme mať 5,1 plus 2,1 pola. Znovu tuto skrze pečín a polovic spoločný budú desatiny, s tým, že sa prvo musia rozšíriť zlomky. Znamená, toto bude 5,2 a toto budú 2,5. Toto teraz sčítať je už naozaj ľahko. 5 plus 2 to je 7, 2 plus 7 to je 7, aj máme 7,7. No, teraz už pomaly prechádzame na to, čo je za nás najvážnejšie, a to je naša samostatná cvičba. A naša samostatná cvičba sa znovu bude konať, ale na úlohe 4, na istej strane, 157, kde môžeme urobiť nasledovný príklad x minus 3,1, že sa rovná 1/6. Prosím, trošku zriadíme tabuľu. A môžeme prepísať úlohu. X minus 3,1 rovná sa 1/6. Normálne, že teraz týchto 3,1 prejde na druhú stranu a sám x bude 1/6 plus 3,1.
Volo bi to viac ako dobre, keby sme túto mali trečiny, v tom prípade príklad by bol veľmi ľahký, ale keďže ich nemáme, najmúdrejšie by bolo túto jednu trečinu rozšíriť na dve šestiny. Čo teraz dostaneme? Keď sa šíta jedna šestina aj dve šestiny, to budú tri šestiny. Čo znamená, že 3 celé aj dve šestiny, keď sa šíta s jednou šestinou, dostanete 3 celé aj 3 šestiny. V tomto prípade jedine, čo ešte môžeme urobiť, je týchto 3 šestiny skrátiť, kde dostaneme, že je toto 3 celé a 1 pola. Takže so zlomkami sme si poradili dosť ľahko. Môžeme teraz prejsť nasledovný príklad, napríklad pod B, kde môžeme x minus 5 aj pol od neho očítať 5 aj pol a dostať 19,4. V každom prípade príklad je ľahký, lebo 19,4 plus 5,5 v tomto prípade ideme vidieť takto. 19 je 5, toto je 24, a 4 desatiny je 5 desatín, to je 9 desatín. Znamená, toto je 24 celé aj 9 desatín. Posledný prípad pre rovnice ako také je, keď máme neznámy menšiteľ. Pravdepodobne by sa mohlo povedať, že je toto pre piatákov najväčší problém, pretože si na takéto úlohy nezvykli. To, čo môžeme povedať, že je najľahší prístup v takomto príklade, vymeniť miesta rozdielu a menšencu. Jednoducho, keď tu, to je, prepočujem sa, rozdielu a menšiteľu. Keď vymeníte miesta, tak neznáma x v tomto prípade sa dostane tak, že sa od rozdielu 12 odčíta, znamená už osmička, a v tom prípade x bude 4. Znamená, čo by bol najľahší prístup? X rovná menšenec minus rozdiel. Pozrime si ukážkové príklady. V tomto prípade znamená, menšenec je 8,42, kým rozdiel je 3,61. Znamená, keď si oni vymenia miesta, dostaneme, že x rovná sa 8,42 minus 3,61. Tuto je príklad trošku ťažší, pretože je 61 stotín väčší ako 42 stotiny, preto sa musíme troška pousilovať a dostať, že tuto máme 4,81. Z druhej strany, bez ohľadu, že zlomky vyzerajú ťažšie z robotu, reálne v tomto prípade nie sú. Lebo tuto máme 2,4 petín, kým tuto máme 1,4 petnáctiny. Pre 5 je 15 je veľmi ľahko nájsť najmenší spoločný násobok, pretože keď petorku vynásobíme trojkou, dostaneme rovno 15. Práve preto len tento prvý zlomok načím rozšíri trojkou a z našich 2,4 petiny dostaneme 2,12 petnáctin. Teraz je už očitovanie ľahké. 2 minus 1 je 1, 12 15 minus 4 15 sú 8 15. Keďže sa v tomto prípade nič nedá skrátiť, veci zostávajú také, aké sú. Jedine, čo môžeme ešte pozrieť, je, čo si môžeme precvičiť z týchto príkladov, čo sa v Kletovej knihy na strane 157 ponúka. Jeden z veľmi dobrých príkladov pre cvičbu je napríklad tento prvý, kde máme 10,5 šestín minus x, že sa rovná 3,3 štvrtiny. Znamená, 10,5 šestín minus x rovná sa 3,3 štvrtiny.
Znamená, keď si vymenia miesta x je 3,3 štvrtiny, x sa bude rovnať 10,5 šestín mínus 3,3 štvrtiny. A teraz jediná robota je pozrieť, čo je NSN za 6 a 4. Tu nás jen trošku čaká robota. Bez hľadu, že sú to malé čísla, to sa môže urobiť na spameť. Preveríme a budeme vidieť, že v takomto prípade NSN pre 6 a 4 sú 2 krát 2 krát 3, čo sa rovná 12. Znamená, a jeden aj druhý zlomok budeme upravovať na 12. V tomto prípade máme 10,10 a tuto máme 3,9. Po odčitovaní 10 minus 3 je 7 a 10,12 minus 9,12 je 1,12. Takže ako čo vidíte, tento príklad dosť rýchlo, ľahko dopadol. No, môžeme si troška zobrať aj decimálne čísla. Napríklad úloha pod B, 12 minus x rovná sa 3,7. Znovu si 3,7 a x vymenia miesta. X bude 12 minus 3,7. A teraz toto už bude ľahké. 12 minus 3, to je 9, ale keď od toho ešte odčítame 0,7, x bude 8,3. Ako čo ste mohli vidieť v týchto prípadoch, technika výpočtu je viac menej istá. Technika výpočtu je práve to, čo ste sa učili v minulých dvoch týždňoch, znamená, ako sa operuje so zlomkami, ako sa operuje s desatinnými číslami, ako sa operuje so zmiešanými číslami. A všetky tie pravidlá sa uplatňujú práve na takýchto príkladoch. To, čo nám jedine zostalo, je trošku si zopakovať, čo sa vôbec na tejto hodine učilo. Prvo, najväčšie musíme byť vedomí, čo je vôbec riešenie rovnice. Na riešenie rovnice je každé číslo, ktoré je vsunuté na miesto neznámej, ako výsledok dá správnu rovnosť. E teraz, v našom prípade my máme tri kombinácie, aké sa nám môžu stať. Keď máme súčet, v tom prípade neznámy sčítanec sa dostane ako rozdiel súčtu aj známeho sčítanca. Ak máme rozdiel a máme neznámy menšenec, v tom prípade ten neznámy menšenec sa dostane ako súčet rozdielov menšiteľa. Aj tretí prípad, keď máme neznámeho menšiteľa, tedy neznámu dostaneme ako rozdiel menšenca a rozdielu ako takého. Nazná sa, že bolo všetko jasné, čo sme robili na tejto hodine, a jedine, čo nám zostalo, je, že by ste si vy, milí piatáci, trošku zacvičili v celej tejto rozprávky, aby ste videli, ako vám to ide. V prípade, a verím, že všetci máte kletovú učebnicu, ktorá je preložená do slovenského jazyka minulý rok, nájdete si na strane 157 úlohy 3, 4 a 5. To, čo by bolo, že by ste si precvičili všetky príklady pod B a D, ale v každom prípade, ak máte času, môžete si zobrať všetky príklady 3, 4 a 5, istotne vám dobre príde. Takže, milí piatáci, do nového počutia. Dovidenia.